Najvyššia futbalová súťaž sa na Slovensku nehrala od 7. marca, ale dnes, 13. júna, už áno, dobrý večer. V prvom z piatich kôl nadstavby privítali jasný líder Slovan Bratislava MFK Ružomberok. Reštart súťaže už majú za sebou aj druholigisti. Banskú Bystricu, ktorá pre rekonštrukciu štadióna hrá svoje domáce zápasy vo Zvolene, čakalo hneď na úvod derby s Podbrezovou. Peter Pekarík odohral po reštarte Bundesligy za Hertu 6. celý zápas po sebe. Ale po minulej prehre v Dortmunde pribudla na konto Berlínčanov ďalšia, tentoraz domáca. Futbal sa hrá už aj v Taliansku. Pred pohárovým duelom Juventus AC Milano všetci na štadióne venovali spomienku viac ako 34 tisíckam obetí koronavírusu. Reštart NHL naberá stále reálnejšie kontúry. 10. júla by mali kluby otvoriť svoje prípravné kempy. Európski hráči tak postupne môžu plánovať svoj návrat do zámoria, a teda aj obranca Toronta Martin Marinčín. My zase tip-tiperov z Tipsportu konečne sa... Prežite krásny zvyšok soboty a pri športe. Dovidenia opäť zajtra.